A on ide naspäť, kokot. Máš to video? No. Ako spadol? No, dúfam, že to tam vidno, musím to pozrieť potom. A to ešte raz bude, no. Obí následňu borovičku. Tak sa ponáhľaj. A keď som to rozbehol, kačura. A dobre, skoro to prešiel do piči. No. To sa teraz nehral, len mokré tenisky, to ti lepí teraz. Ja to je. Vyzerá mokrý. No, vždy, keď spadnem z hladu, ty kokot. To? Maďar. Ja tomu to ti zakúpaj. Porúrej, čo dvakrát to nemal. No, ale skoro prečo to Poď mať borovičku. A správ ešte